Prestaň konečne hundrať, nepáči sa mi to. Mali ste byť už dávno v posteli. Viete, koľko je hodín? Už som ti povedala, že spať sa mi nechce. Mňa to nezaujíma. Rýchlo si ľahnite. Chcem vás zakryť. No tak. Hádam, len nechceš, aby som počítala ovečky. Jeden, dva, nie, tri, štyri, myslíte päť. Na niečo príjemné. Tak dobre. No tak rýchlo, ale vám to trvalo. A je to! A je to! Ste ako princezna. Už si spokojná? Nie, spokojná budem až vtedy, keď budem počuť, ako chrápete. Nikdy nechrápem. Nie, nie. Povedz mi, milý, keď si líháš spať, tiež myslíš na samé pekné veci? Of course. Neverím ti, ty ma zase klameš. Prečo nepovieš, čo sa deje? Madam, už som vám povedala, že sa vôbec nič nedeje. Gloria povedala, že si sa zase pohádala s Ivom. Glorii, neverte. A teraz si už ľahnete, musíte spať, poďme. Zalahnúť, poďme. Rozkaz, generál. Ale ešte predtým chcem od svojej vnúčky pekný bosk. Dobrú noc, madam. Dobrú noc, moja. Milý? Áno. Veľmi sa mi páči, keď mi hovoríš madam. Do čerta, mohla by si mi povedať, prečo si nedávaš väčší pozor? A prečo nedávaš pozor niekedy ty? Počuj, ty ma poriadne štveš. Ale čo? Zdá sa, že v tomto dome je niekto navyše. Áno, ty. Mýliš sa, ty. Pretože ja som dcéra pána tohto domu. Nie ty. Prepáč. Prepáč, toto som ti nechcela povedať. Mrzí ma to. To je v poriadku. Prepáč mi to. Nemám ti čo. Máš pravdu. Máš väčšie právo byť v tomto dome ako ja. Si pánova dcéra a vnúčka madam. Nie, prepáč, prepáč mi to. Ja niečo som to ti poviem, Milagros. Byť dcérou toho muža nie je žiadna výhra. Škoda, že to dievča odstúpila. No. Taký je život, nič sa nedá robiť. No. Odstúpila. No. Pekné dievča. A vysvetlil vám prosím niekto, vás, prečo vlastne musela odísť zo súťaže. Prečo? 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 Máš žiadlivého priateľa. Ten ju k tomu prinútil. Nezvládol to, musela odísť. Bola z nich najlepšia, je to škoda. Áno, najlepšia. To dievča malo veľkú šancu. Nemala šťastie, hovorím. Áno, takže musíme vybrať druhú. Ano. Jasné. Podľa môjho názoru najlepšie je dievča číslo 4. Dúfam, že so mnou súhlasíte. Je veľmi elegantná, má peknú chôdzu a šarm. Musím s vami súhlasiť. Skvelé. Je veľmi pekné. Skvelé. Krásne. Súhlasíte? Áno, áno, číslo 4. 4? Tá je z nich naozaj najlepšie. Čamuko, počúvaj ma. Áno. Štvorka. Áno. Povedala to, čo Peťka. Áno. Čože? Áno. Takže štvorka. Áno. Jasné. Počuli sme to. Povedala to isté, čo Peťka. Počuli sme to. Áno, roky. Aké číslo? 4. Jednoznačne. Nesie tak hrdou hlavu. Jasne som to hovoril, štvorka a Peťka majú šancu. Teraz súhlasím. Máte skvelý odhad. Vážený, prepáčte, už som vám povedal, že som majiteľ? Áno? Je mi naozaj ľúto, ale musím vám oznámiť, že dievča číslo 4 musí pre problémy, ktoré nemôžeme ovplyvniť, odstúpiť. Ďakujem. Čo som to zase urobila? Čo som to urobila? Pozri sa na mňa, všetko pokazím. Milý, čo tu robíš? Prečo ešte nespíš?
No, práve som na odchode, už odchádzam. Problémy? Nie, áno, ja neviem. A nemôžem ti nejako pomôcť? To ťažko. Povedz mi, čo sa stalo, možno, že sa ti uľaví. Nahnevala som sa a... A čo? Povedala som Ivovi, že... Na rozdiel od neho som dieťa pána tohto domu. A on nie. Veď si povedala len pravdu. Nebolo to fér. No každý z nás je občas arogantný. To je ľudské, normálne. Nie, je to nechutné. Llegó mi compañera Santander de Batuca, la quiero solamente pa' bailar la cumbia. Llegó mi compañera Santander de Batuca, la quiero solamente pa' bailar la cumbia. No quiero yo besarla, no quiero enamorarla, la quiero solamente pa' bailar la cumbia. Pero no quiero yo besarla, no quiero enamorarla, la quiero solamente pa' bailar la cumbia. Es que no quiero besarla, no quiero enamorarla. Niečo nie je v poriadku? Ah, pardon, bombička. Vážené publiku, vďaka nečakaným problémom bez účastníčov dnešnej súťaže museli dobrovoľne odstúpiť. Sami ste videli, že všetko prebehlo korektne a hladko. Môžem len s ľútosťou poznamenať, že mi je ľúto, že tieto slečny opustili pódium, pretože išlo skutočne o súťažiace vysokých kvalít. Víťazkou sa stáva súťažiaca číslo 3. Prosím víťazku, aby podišla ku mne. To je naša kráľovná. Súhlasíte s tým, aby sme pristúpili... Priatelia, to je predsa podvod! Tie dievčatá nespravodlivo vyhodili, súťaž je zmanipulovaná! Tak moment, čo to hovoríte? To vôbec nie je pravda! Áno, všetci ste to videli! Ten chlapík ich bezdôvodne vyhodil! Ale... Je to nespravodlivé! Pusti ma, to je únos! Pomoc! Pomoc, to je únos! Kam to nesiete? Áno, slečna Viktória. Mám k vám malú prosbu. Prosím, hovorte. Vaše prosby splním rád, bude to pre mňa veľká čest. To stačí. Áno. Fajn. Choďte do mojej izby a vezmite všetko, čo tam je. Potom robíte to isté s vecami môjho manžela. Rokyho? Mám ešte iného? Nie, nemám. Všetky veci odneste do spálne mojich rodičov, do tej spálne, ktorá do dnešného dňa bola len ich. Bola? Hej, bola. Urobte to hneď, prosím. A čo mám robiť s vecami vašich rodičov? Vyhodiť či odložiť? Á, na to som zabudla. Áno. Zbalte ich do kufra a vyložte ich na chodbu. Prečo práve ja? Prečo ma nenechajú na pokoji? Kto mi to vysvetlí? Kto? Čo sa zase deje? Ten Chumaj Ripety sa zase hrá na špióna. Stretávame sa na všelijakých pofidérnych miestach, ako keby sme sa nemohli upokoj porozprávať sa, tu. Federico, upokoj mám sa upokojiť? Zbavil som sa švagra, ale toto je ešte horšie. Počkaj, Federico. Buď ticho, dosť na tom, že musím trpieť to, že si živom. Počúvaj ma aspoň chvíľu. Nie, nebudem počúvať. Ako chceš, nech sa ti páči. Čo sa deje, pani? Asi ste si zmýlili adresu. Som Federico Di Carlo, majiteľ tejto spoločnosti. Prosím, puste ma, došlo k omylu. Čo to znamená? Vy asi hľadáte môjho švagra. To je v poriadku, páni, puste ho. Ďakujem, páni, môžete ísť. Títo chlapci sú vždy... Pásil si sa, človeče. Prečo sa pýtaš? Ako prečo? Hrá sa na špiona, včera park, potom ten záchod a dnes nábrežie, ale ty si sa ani len neukázal. A teraz vôjdem do kancelárie a skočia na mňa dve gorily. Čo si sa zbláznil? Nezbláznil som sa, Federico. Vieš, že konkurencia nám je za petami na každom kroku. Buď konkrétny, nehovor v hádankách. Pozri sa, v prístave sú na predaj veľmi zaujímavé pozemky. Prístav sa bude rozširovať. Pamätáš si na to, kde stáli tie ilegálne kasína? Dúfam, že ty sa v tom nevezieš. Nie, preboha, vôbec nie. Kasíno, v ktorom som pôsobil, bolo na brata. Aha, bol som len figurka. No, to je potom iné. Ale konkurencia má v úmysle v dohľadnej dobe vystavať tam nové objekty. Áno. Stačí im, aby natiahli ruku a celý obchod bude iba ich. No? Mám pár dobrých priateľov, ktorí by sa mohli zmocniť ich plánov.
Vymenia ich za iné, aj keď nebudú na tej vysokej úrovni. Urobíš v origináloch malé úpravy a predstavíš ich ako vlastné. A celý podnik bude tvoj. Čo hovoríš? Pablo o tom vie? Nie, Pabla by to vôbec nezaujímalo. Nemyslí na nič iné ako na voľby. Dáva do toho všetky svoje sily. Federico, o tejto veci zatiaľ vieš len ty a ja. Čo ty na to? Ty nevieš si predstaviť, ako ma potešila správa, že ste sa so slečnou Viktóriou rozhodli, že budete konečne spolu bývať. No vieš, dohodli sme sa, že urobíme malý experiment. Hádame sa, milujeme sa, udobrujeme sa, skúšame to, jednoducho testujeme náš vzťah. No, je to skúška lásky. A že sa ti jej dostáva plným priehrštím, to ti vidno na očiach. Áno. Sme pár alebo nie? Myslíš nás dvoch? Nie, my dvaja. Nie, slečná Viktória a ja. Áno, poviem ti to rovno, ste skutočne moderný pár. Áno, presne tak, sme skrátka moderní. Vieš, čo ma zaujíma? Kde budete vlastne bývať? Poviem ti to, v izbe jej rodičov. V ich izbe? Áno. V ich izbe? U jej rodičov? Áno, áno, tak rozhodla moja. Pána Federika to istotne veľmi poteší. Veľmi. Ozaj, kde ťa mám pochovať? Na slniečku? Alebo v chládku? Takže si povedala pravdu. Je to tak. Federico je tvoj otec a ty si moja vnúčka. Bolo to odo mňa veľmi nepekné. Niekedy by som si mala zahryznúť do jazyka. Možno je to preto, že sa pomaly vyrovnávaš s tým, že patríš do rodiny. Ale sem patrí aj Ivo. Jasné, o tom vôbec nepochybuj. Ale ty sa o Iva nemusíš báť. Nechaj to na mňa. Teraz sa mu musím ospravedlniť. Áno. Ale aj tak s ním chcem hovoriť. Tak, čo mi povieš? Že je to nezmysel. Naozaj máš na to taký názor? Áno. Aj keď to všetko išlo dolu vodou, nebol som šťastný. Čo ti mám hovoriť, Viktória? Milý, poď sem. Prečo ju voláš? Pozrieš sa pravde do očí. Nie, Vicky, nie. Milý, poď sem. Viktória. Neboj sa, poď k nám. No tak, pohni sa. Ale buď ticho. Počúvaj. Ivo, ty počúvaj. Je to moja sestra. A ty si do nej veľmi zalúbený. Keď odídeš z tohto domu, znamená to, že ju už nebudeš vidieť. Povedz radšej tvojej sestre, nech ti povie to, čo povedala nedávno mne. Chcela som sa ti ospravedlniť. Povedala, že je dcéra Federica di Carla a má väčšie právo ostať v tomto dome. Nie. Čo nie? Tomu nie.